Ahojte, moje meno je Peter a vítajte na kanáli Autoprojekt. Toto je úvodné video k projektu Zvolen. Je to Volkswagen Passat B8, teda 8. generácie, s motorom 2.0 TDI, biturbo, s výkonom 240 koní a so 7 stupňovou prevodovkou DSG DQ500. 500 teda prevodovka do 600 Nm podľa mojich informácií. Je to ročník 2015, vyrobené koncom roka 2014, predané začiatkom roka 2015. Auto má najazdených 262 000 km a prakticky auto vlastním od marca 2023, čiže za chvíľu tomu budú 2 roky. A kúpil som ho, keď mal 216 500 km. Čo sa týka nejakej výbavy tohto auta, tak môžeme vidieť, že auto má full LED predné svetla, nie Matrix, ale full LED. Máme tu ACC, máme tu hmlovky. Vidíme, že je to sklo, to termálne alebo termické, neviem ako sa mu presne hovorí. Môžeme tu vidieť kameru na čelnom skle. Vidíme tu príplatkový lak LC9X, ktorá je čierna perleť. Auto je obuté momentálne na 17-palcových zimných originál diskoch. Pneumatiky sú Goodyear a predné brzdy máme 340 mm. V podstate také, ako má aj R-ko. Vidíme, že auto má vo výbave kesinu na všetkých 4 kľúčkach, to znamená entry and start. Môžeme vidieť aj to, že toto je to špeciálne sklo, ktoré teda sa zatmaví, a zároveň tu na zboku vám to. Tu z boku môžeme vidieť, že auto má teda side assist. Je dosť, čo sa týka asistentov, myslím, že na úplnej úrovni, teda, že je úplne vybavené. Keď si ho ešte prejdeme dozadu, tuto môžeme vidieť, že auto disponuje park pilotom, klasická plutvička, príplatkové ledkové zadné svetla, označenie 2.0 TDI, to znamená, že všetky 4 v červenom. Je to štvorkolka. Čo za mňa je úplne super vec, je elektricky otvárateľný a zatvárateľný kufor. Tu sa nám schováva batéria, keďže máme veľký motor a sa nám nevošla dopredu. Tým, že je to teda biturbo verzia, to nám zamrzlo, tak nič. Tým, že je to biturbo verzia, tak je to zároveň aj má už AD Blue. Toto je asi zvonkajška všetko. Ešte si môžeme pozrieť, že auto má aj strešné okno, ktoré ale typicky prasklo aj mne a strašne veľa užívateľom, ktorí to čelné okno majú, tak im takto praska. Je to z toho dôvodu, že tu sa nenachádza lepidlo, tu je nejaký odtokový kanál, ktorý odvádza vodu potom dozadu do auta, keďže odtok vody je riešený len 2 kanálmi dozadu. Tuto vpredu nie sú odtokové kanáliky. Je to kozmetika, není to žiadna vada, keďže telo toho strešného okna je nepoškodené, nezateká tam vôbec, v podstate je to len, dá sa povedať, že je to škaredé. Tuto môžeme vidieť, že je tu drevený dekor. Máme ešte starší typ rádia a vlastne starší typ klimatroniku, kedy vidíme, že je vyhrievanie vyhrievanie je urobené ešte na tlačítko pre vodičové vyhrievanie sedadla a nie samostatne ako už je tu u pozdejších modelov. Auto je vyrobené koncom októbra 2014, predané automobilkou zákazníkovi niekde okolo marec 2015, čiže som ho kúpil v podstate, keď malo presne 8 rokov. Na skle ešte dokonca môžeme vidieť aj, že je to termické sklo, alebo teda to tepelné. Okná všetky sú dvojskla, znamená, že väčšie ticho v kabíne oproti bežným sklám. Štart som natočil, takže ten bude. Ako môžete vidieť, auto má 262 000 km, ale tá sedačka nie je absolútne nikde roztrhaná. Nejaké známky používania už nesie, ale není to vôbec nič strašné. Takže tu sa nachádza strojovňa, ako som hovoril na začiatku, je to 2 liter biturbo 176 kW.
Tuto môžeme vidieť horné turbo a pod ním je schovaté ďalšie turbo. Máme tu veľký filter box, keď baterka sa nám sem nevošla, máme tu už len terminály, batériu máme vzadu v kufri. Takže je to spriahnuté z DSG 7-stupňovou prevodovkou DQ500, teda s tou najsilnejšou, ako Volkswagen vyrába, a je to štvorkolka samozrejme s elektronickou uzávierkou diferenciálu XDS. Nejaké odlišnosti oproti bežným EA288 motorom, keďže toto je motor EA288, tu môžeme vidieť napríklad nádobka je iná, filter je taký istý, ale zrejme bude asi DP filter iný a tak ďalej. Môžeme vidieť, že aj keď je to 2015, tak je to už Euro 6 norma, to znamená, že máme tu strekovanie AD Blue. K tým opravám, čo som ešte robil, teda viem, že ma na 100% čaká výmena buď spojok, alebo prípadne celej prevodovky, pretože správanie tejto prevodovky je absolútne katastrofálne. Motor na studeno, neviem, či to je normálny prejav, že je taký hrkotavý, taký traktorček by som povedal, že to je. Oproti takému bežnému motoru má však svoj už nájazd, tak asi sa to dá pochopiť. Pravdepodobne tie hydraulické zdvihátka už sú vymačkané, zničené a potrebovali by asi opravu. Tak, a teraz sa presuňme veciam, ktoré som už na tomto aute urobil, ale povedzme, aký servis som na tomto aute urobil. Keď som auto kúpil, tak som dal logicky vymeniť olej a filtre. Olej som si tu priniesol vlastný do autorizovaného servisu. Bolo to vtipné, stalo to asi iba 30 € tá výmena. Ale super, v 2023. Čo som vedel, že bude sa musieť akútne robiť, tak boli predné tlmiče z DCC podvozku. Zabudol som zmeniť, že toto auto má aj DCC podvozok a plno ďalších asistentov a úplne super veci. No, takže urobili sa predné tlmiče DCC. Keď som kupoval, zvažoval som originál, alebo Monroe, alebo kúpiť niečo iné. Nakoniec som našiel na Autodoku, ale na nemeckom Autodoku, kde bola obrovská zľava na Bilsteiny, DCC podvozok sa bavíme, a stáli nejakých 260 € kus, čo bola úplne brutálna cena za Bilsteiny. Tak kúpil som Bilsteiny, zároveň sa urobili zadné brzdy a tyčky stabilizátorov, ktoré že vraj boli zlé, ale neprišli mi až také zlé, nebolo ich ani až tak počuť, ani nič. Tak som sa rozhodol som sa, že sme to kúpili, urobilo sa to, auto išlo na geometriu a tlmiče teda majú už 50 000 km. Ak to pozná DCC podvozky, tak vie, že aj sám Volkswagen hovorí, že rosenie okolo piesnice nie je závada, ale iba prejav tých tlmičov. Ja mám 50 000 na tých tlmičoch a tam ani len orosina oleja nie je. Akože tie tlmiče sú fakt, že kvalitné, a to, že stoja, koľko stoja, musím uznať. Má to dôvod, prečo tie tlmiče majú svoju cenu. Urobil som hlúposť, že som už nevymenil zároveň asi tie vrchné misky, alebo teda to vrchné uloženie tlmiča s ložiskom. Nebolo to drahé, aj keď mechanik vravel, že boli úplne v poriadku. Mohlo sa to urobiť, avšak čakajú ma ďalšie opravy, kedy tie tlmiče asi pôjdu dole, tak je to jedno. Dobre, ďalej čo som urobil, začala mi svietiť kontrolka motora, a vysvetlo, že teda išiel som na update softvéru, ktorý na podiv pomohol. Odtedy som nemal problém s kontrolkou motora, čo je super. Ďalšie také opravy boli, že začala mi veľmi sekať prevodovka, s čím mám vlastne problém aj dodnes, a zamýšľam sa, že čo robiť s takou prevodovkou, keďže 262 000 km už nie je až tak úplne málo a investícia 2000 € do repasovanej, prípadne nejakej použitej prevodovky s nízkym nájazdom, neviem, či je to vhodná investícia, nad tým sa už dlhodobejšie zamýšľam, ale uvidím. Takže máme problém s prevodovkou, vymenili sa dokonca aj žhaviče, kúpil som originál sadu Volkswagen žhavičov, potom sa robili pri 240 000 sa robili rozvody komplet. Toto auto má takú špecifickú vlastnosť, že tu sa nerobia rozvody pri 210 000 ako pri bežnom EA288, ale robia sa pri 120 000, kedy odporúča výrobca vymeniť len remeň a klátky, myslím, a tieto veci nechať pôvodné, avšak ja mám v servisnej knižke, že sa menil komplet rozvod a pri 240 000 sme teda robili aj my komplet znova rozvod, to znamená, kúpil som originál klátky, originál remeň, všetko originál bolo, okrem vodnej pumpy, ktorú som usúdil, že by bola dobrá aj Pierburg. A zatiaľ je super, je tam namontovaná 20 000 km a je bez problémov zatiaľ. Hreje sa to tak, ako má, ako som spokojný, štartuje to relatívne dobre, no, raz horšie, raz lepšie. Najväčšie starosti mi robí prevodovka.
Ďalej sa menili všetky oleje, to znamená Haldex sa vymenil, prevodovke sa vymenil olej, aj filter som vymenil, to znamená, že som rozobral celé sanie. Vymenila sa aj v rozvodovke olej, ktorý bol, už neviem či olej, alebo skôr nejaký aka mazut to chcel byť. Ďalej sme čo robili? Vymenil som uloženie motora. Našiel som len Forder uloženie motora, i keď je to označenie pre Arteon a nie je to označenie pre Passat. Na podiv Arteon a Passat majú dve rôzne uloženia motora, ale je to pre biturbo, takže bol som rád. Pre Passat neexistuje len Forder uloženie motora, alebo som ho nenašiel v tom čase. A uloženie pre prevodovku som takisto menil a to som ale našiel, to som pozdejšie zistil som, že som teda kúpil pre Tiguana, ale je to plný výlisok. Nie je to hydraulické uloženie, ale je to hrubá guma a myslím, že by to mohlo dlhšie vydržať, aj keď tie rázy pravdepodobne sú také, že tvrdšie alebo horšie. Teraz ma určite čakajú vymeniť na nápravnici tie dva uloženia, ktoré sú úplne že vybité. Momentálne tam mám od Powerflexu, alebo myslím, ako sa tá volá firma, taký ako rukav, ktorý sa natiahne okolo tých silen blokov a mal by zjemniť, keď sú už vybité, mal by zjemniť chod toho motora, ale bohužiaľ už aj tie sa vybili, je to asi úplne že zničené. No, takže to sa robilo. Z času na čas mi vyskočí kontrolka motora a mám problém s AD Blue P204F. Mi píše chybu, avšak kontrolka motora raz vyskočí, raz nie. V pamäti závad, raz tá chyba je, raz nie. Neviem, či to závisí od toho, ako ten motor zaťažujem, prípadne od čoho to môže závisieť, netuším, avšak je to relatívne dobre. Podľa hodnôt z diagnostiky AD Blue sa spotrebúva, čiže sa vstrekuje, takže asi ten systém väčšinou ide, sem tam mu zašíbe, že dáky má problémik. Tak to asi bude tak v skratke všetko, čo by som asi chcel povedať v tomto videu k tomuto autu. Je to dobré vozenie, rozmýšľam, či ho predať, alebo si ho nechať. Keď som však už vytvoril tento kanál a pomenoval som auto ako projekt Zvolen, tak asi by bolo blbosť ho predávať. Uvidíme, aké bude mať video ohlasy, či to vôbec niekoho zaujme a či niekoho bude baviť toto moje hlúpučké natáčanie, alebo to necháme, tak auto sa predá. Každopádne mám ešte dva ďalšie projekty, dva projekty. Jedno je taký projekt na náhradné diely a druhý je taký real projekt Veterán. Ten si ukážeme pozdejšie. Teraz je primárne dôležité dať dokopy toto auto a rozmýšľať, že čo s ním, či ho robiť, či ho nerobiť a tak ďalej. Takže ďakujem veľmi pekne, ak ste toto video dopozerali až do konca. A ak máte záujem, kľudne hitnite subscribe button alebo zvonček, alebo môžete mi zanechať komentár alebo like. Ďakujem veľmi pekne a teším sa na vás na budúce pri nejakej, dúfam, že zaujímavej oprave alebo prípadne nejakému problému, ktoré mňa trápi, napríklad ako je vrzgajúca predná náprava. Tak majte sa pekne a čaute.